Ahojte. Wow, ty kokšo, tak ako toto tu je absolútny rekord. Ja som si v živote nemyslel, že... Comic Salon, mega, ale Anime Fest, dajte si potlesk, dámy a páni, dajte si potlesk, že ste prišli na túto prednášku so mnou. Takže, dneska tu máme prednášku Anime Svety, v ktorých by ste chceli, ale ja som nechceli žiť. Dneska je tu ešte aj takýto maličký side note, toto je Meon, jeho možno poznáte, tiež mu dajte potlesk. Je to tiež youtuber z Čech. Povieš nám krátko o svojej tvorbe, on čo robíš? No, víceméně zhruba to samé co Tigr, nicméně já se do toho snažím dávat i trošičku třeba informace o tom, jak se to anime tvoří a tak dále. Takže pokud vás to zajímá, tak. Pre tých, čo ma nepoznáte, na YouTube vystupujem pod menom Mr. Tiger HD. Teraz sa mi podarilo nejakým zázrakom, neviem ako dosiahnuť 12 000 subscriberov, čo je... YouTube sa venujem 3 roky, anime zhruba takých 5. Long story, nebudeme to asi popisovať, každý máme kamaráta, ktorý nám predstavil anime. Dostávam veľa otázok, zjavne, že na YouTube... aj na Instagrame, aj hoci kde, dostávam proste kopec otázok a mimo otázky, že ktorú anime postavu by som priviedol k životu a neviem, čo by som s ňou robil, tak dostávam aj otázku, keby som si mohol vybrať, v akom anime svete by som žil, ktorý by to bol, ktorý je ten ideálny anime svet, v ktorom by sme vlastne všetci chceli žiť. No ale toto tu je veľmi komplexná otázka, dámy a páni. Toto nevyriešime len jednoduchou prezentáciou. Toto si bude vyžadovať analýzu. Pozná niekto tento svet? Určite, určite. Vy ste tu. Krič. No game, no life. Áno, toto je Discord. Toto je moja odpoveď na otázku, keby som si mohol vybrať nejaký anime svet, ktorý by to bol. Dostaneme sa k tomu neskôr. Prvé by som ale spomenul toto anime, pretože je to takýto fenomén, že keď si predstavíme ideálny svet, prakticky hneď je všetko nám dané. Hneď sme tí najlepší, hneď sme proste tí hrdinovia, všetko je proste eňo ňuňo. Lenže problém nastáva vtedy, keď si pozriete toto anime, pochopíte to, že žánre isekai, alebo keby sme sa už nejakým spôsobom mali dostať do sveta, v ktorom by sme chceli žiť, v nejakom ideálnom, tak toto anime, konkrétne svet Grimgar, okay, toto keď si pozriete, udáva to veľmi dobrú myšlienku, toto anime, keďže hlavní hrdinovia, ako v klasickom isekai, sa dostanú... do tohto fantasy sveta a následne yes, fantasy svet, máme tu všelijaké bytosti a tak ďalej, lenže prichádza tu ten problém. Toto je anime svet, toto je fantasy svet, kde títo hrdinovia nie sú králi, nie sú OP, proste nie, nikto ich nevodí za ručičku a proste keď si to pozriete, uvidíte, že pre nich je fakt ten život veľmi ťažký a majú problém, čo je len s jedným goblinom. Čiže teraz si skúsme predstaviť, že už keď sme v tom našom vysnenom svete, že nie sme tí konkrétne hrdinovia, to je ten fakt, ktorý treba vedieť, nie sme tí hrdinovia, ale sme to my, ako normálny človek. Čiže tým sa môžeme dostať akože ďalej k tomu Discordu. No Game No Life asi všetci poznáte, samozrejme anime z roku 2014, isekai. Ideálny svet pre mňa, pretože mám rád hry. To neznamená, že som v nich nejak dobrý. A to je ten práve filozofický princíp toho. Všetko v tomto anime je rozhodované hrami. Super. Ďalšie super veci. Ak ste nevideli No Game No Life Zero, tento svet bol v podstate vytvorený 6000 rokov predtým, než sa odohráva No Game No Life a prakticky
si to pozrite, lebo je tam tých 15 ráz, ktoré bojujú o to, kto je práve ten OP. A potom neskôr sa dozvedáme, že to je Ted, ale to je prakticky Origins, blablabla. Čo je super na tomto svete, sú zákony. Ale tu prichádza tiež veľmi dôležitá otázka. Ako tie zákony platia na tých ľudí? Pretože v anime nie je vysvetlené prakticky, ako donútili tých ľudí dodržiavať tie zákony. Kľudne si ich môžete prečítať. Taký nápad sme mali, že možno je to prakticky pre tých 15 ráz kódované aj v DNAčke ich to môže byť. Ťažko povedať, ako by sme sa sami donútili na dodržiavať práve tieto pravidlá. Tu nás sú tie otázky, ktoré sa musíme sami seba spýtať, už keď by sme si mali vybrať to svoje obľúbené anime a svet, v ktorom by sme boli. Kto som v tom svete? Čiže sme to my, hej? A čo je náš cieľ? Pretože v No Game No Life, ak ste dobrí v hrách, môžete ísť a byť prezidentom, môžete dobíjať ďalšie svety a tak ďalej a tak ďalej, ale musí to byť všetko riešené hrami. Meon, ty si niečo k tomu anime? Jakože mi přijde zajímavý, že úplně všichni dodržujou ty pravidla, i když není úplně jako řečeno, proč se toho držet. Že prostě ty pravidla jsou tak absolutní, že nikdo se to nedovolí porušit. No, to je přesně to. Je to velmi těžká otázka. Ak se ty pravidla dodržávají, ten svět je ideální. Ale to je vlastně morálka a etika všech lidí. Aj tento svet by bol ideálny, ak by všetci sa riadili všetkými zákonmi, hej? Bolo by to ideálne, ale nebola by to asi až taká sranda. Samozrejme, plusy tohto sveta. Všetko je rozhodované hrami, je tam fantasy svet, milión farieb, draci a samozrejme, žiadne vojny, ale tri bodky, sú tam Necrogrolls, čiže to je ideálny svet. A minusy sú samozrejme, že treba vedieť hrať. Áno. Potom je tam vysoké riziko závislosti, keďže na hre je závislý celý váš život, budete hrať, až dokým neprehráte všetko. A tam treba byť veľmi, veľmi opatrný, ak už ste v tom svete, je to celkom hard, aby ste sa nestali závislými. Potom ďalšie podvádzanie, samozrejme, v pravidlách je napísané, že ak sa príde na to, to je tá podstatná vec, ak sa príde na to, že niekto podvádzal, tak automaticky je hra prehraná. A ďalším minusom je Ted. To je, ak ste anime nevideli, je to boh, ktorý prakticky je bohom absolútnym. Vie robiť absolútne všetko a ten, keby sa naštval, tak proste ten vie z toho spraviť peklo. Takže to je tiež taká nevýhoda, že ste vydaní na milosť a nemilosť mladému chlapcovi. Ďalším by som si zobral Boku no Hero Academia, čo je prakticky normálny svet. Čiže predstavte si, že momentálne sa začneme nachádzať v Boku no Hero Academia. Sme v Japonsku a z ničoho nič sa objaví prvý quirk. Tak teda, čo je ten quirk? Tak v Boku no Hero Akadémii to bolo samozrejme to prvé dieťa, ktoré vedelo vyžarovať svetlo. Neskôr sa tie quirky nabalovali a začali vznikať nové a nové. To by bolo treba dobre spomenúť, okrem toho, že neskôr tých 80% ľudí už malo nejaký quirk, že nie každý quirk by bol nejakým spôsobom ultra super, hej? Ono jako víceméně se stačí podívat na ty úvodní zkoušky do té akademie, že z plného sálu, z několika plných sálů, víceméně skončí tak asi 20 lidí na té škole. Jenom prostě tak 10% těch quirků je vážně nějak užitečných. No prakticky úplně jak na univerzitě v Japonsku. Je to prostě... Treba byť fakt dobrý aj s tým svojim quirkom, aby sa proste človek posúval v tom svete. A tu prichádzajú na rad otázky. Ak máme ten quirk, aký by to bol? No, každý by si vybral ten najsilnejší, hej? Ale tak to nie je. Tie quirky si ľudia nevyberajú. Ste s nimi buď narodení, alebo s nimi nie ste vôbec, čo je
čo je bohužiaľ aj realita nášho Dekua. Ale on to dal. Ďalšom, no, aký quirk ste vydaní na milosť a nemilosť, možno to bude niečo úplne useless. Bohužiaľ, je to ten svet, je to ten reálny svet, takže bohužiaľ. Ďalšie, ako by ste ho používali? Ak by to už bol nejaký ten quirk, máte ho k dispozícii, viete si uľahčiť život, ale zároveň si ho viete aj sťažiť, lebo veľa tých quirkov je aj prakticky, dalo by sa to porovnať aj mentálnymi chorobami a tak ďalej. Čiže nie každý quirk je užitočný pre danú osobu. Ešte nie. Kde a čo by si robil? Samozrejme, veľa z nás by asi šlo na tú školu. Hero, no, nebudem, teraz mám Pikachu v hlave, takže nič. S kým by si sa kamarátil? No samozrejme, so všetkými zo show, to do roky, jej! Podstatná otázka, bol by si hero alebo villain? Pretože máš tu možnosť. A tu sa dostávame k tej ďalšej otázke, ale ešte predtým, než sa ju spýtam, spýtam sa Meona, že vedel by si mi odpovedať na tú otázku, na všetky tie otázky. Jaký quirk bych měl? Já bych měl quirk, že nebudu potřebovat spát, abych konečně něco stíhal. Jak bych ho používal každý den, kde a čo bych to byl, konečně bych měl čas na to věnovat se čemukoliv. S tím bych se kamarádil, byl bych zavřený doma, koukal na anime. A byl bych samozřejmě hero. Samozřejmě hero. Toto sú otázky, ktoré sa musíte spýtať sami seba, ak by ste v takomto svete chceli žiť, pretože hneď tá prvá otázka všetko ruší, ale tá posledná otázka, tento svet by prakticky nefungoval. Ak by sme teraz našli prvý quirk, tak je koniec. Je koniec, pretože quirky by získali aj ľudia, ktorí ich nevyužijú tým správnym spôsobom, lebo v anime je už v podstate celá tá sociálna situácia vyvinutá tak, že All Might má absolútnu autoritu, je to najsilnejší hrdina a prakticky všetci sa ho boja, tak vzniklo na základe jeho systém. A to by bol problém v reálnom svete, lebo teraz by to dostal napríklad niekto tam a povedal by si, no mne sa nepáči tento tu a všetci by sme zhoreli, lebo má proste quirk ohňa. Proste nastala by totálna anarchia, všetci by sa tu asi pojedli a neviem čo ešte. Nechcem vedieť, čo by ste robili so svojimi quirkami, perverti. Ďalším by bol Pokémon. No a tu, kto všetko by chcel žiť vo svete Pokémonov? No a väčšina, určite. Tento svet je prakticky tiež veľmi jednoduchý svojím spôsobom. Predstavte si len, že sú tu Pokémoni. Predstavte si, že by tu na tomto kone boli Pokémoni, že by medzi nami chodili. Bolo by to super? Podľa mňa určite. Boli by ako maznáčikovia, mali by z nich užitok. Prakticky, keď je niekto malý, určite by chcel Pokémona. To sa proste nedá nechcieť. A tu sa nám naskytajú obrovské možnosti tohto sveta. Perfektne by to povedal film, ktorý prakticky už nám ten svet ukázal. Videli ste určite, dúfam, Pokémon Go. Pokémon Go. Detektív Pikachu. Za mňa celkom dobrý film. Mohol byť o trošičku lepší, ale podľa mňa veľmi dobré spracovanie, čo sa týka ICGI. Písanie, writing alebo scenár bol trošičku robený takým detským spôsobom, ale fakt to, tá produkcia aj tie peniaze, ktoré išli do toho, nám perfektne ukázali, ako by tento svet perfektne fungoval, keby sme, dajme tomu, žili v tom Rime City. Tiež sú tam tie negatíva, Pokémoni nie sú nesmrteľní. Hej? Čiže máme nejaké veľké puto s tým Pokémonom a keby náhodou nám náš milý Pikachu skapal od nejakého starnutia, no tak by sme boli extrémne, extrémne smutní. Ďalším je tu Sword Art Online. Určite ste už z toho napočúvali strašne veľa od tejto show, už ste všetci toho preplnení. Keby tu boli nejakí kritici, tak už letí rajčinami do hlavy. Tu je veľmi dôležitá otázka. Ak žijeme v Sword Art Online,
dve veci. Je to realita alebo virtuálna realita? Teraz, aký je to isekai? Ak by sme dali tomu, že Sao je isekai, vy ste v tom svete, tak je to prakticky veľmi dobrý svet. Hrozí vám minimum, minimum nebezpečia. Ak by to bola tá verzia, samozrejme, že kde nie ste uväznení na život a na smrť, tak by to bol ideálny svet, fakt. Lenže tu sa to naskytá, že práve keďže sa bavíme o tejto show, tak sa bavíme o tom svete všeobecne. A tým pádom nám vzniká problém, že to je naozaj tá virtuálna realita. A povedzme si, hikikomori je celkom problém v Japonsku. Koľko z vás by ste tu dneska boli, keby ste mohli byť v Alfheime, alebo... No nikto by tu nebol, všetci by ste tam... Boli by sme tu virtuálne všetci, ale všetci by sme ležali doma. Ak by sme tam boli uväznení, veľký problém, pretože prakticky umrieme len na to, že ležíme v posteliach. Naše svaly by to potom nevydržali, keby sme sa náhodou... Mozgy by sa nám upiekli úplne, jak v tých anime, keď je tsundere červená a lietajú z nej tie obláčiky. No, Einkart, to je presne ten ideálny svet, prakticky. Super. Ďalej sa dostávame ale do anime, ktoré neviem, či poznáte. Mohli by ste, mali by ste, pretože je to fakt must watch. Psycho Pass. Udáva nám tu svet, je to futuristické Japonsko a je to futuristická technologická utopia, ale to je zamaskované, pretože je to v skutočnosti dystopia. To je veľký problém. Technológie samozrejme 22. storočia nám prinášajú nesmierne veľa užitku, lenže tam to prináša aj potom neskôr negatíva. Mať hologramy. Fakt, akože táto sál by vyzerala, predstavte si, toto by bola katedrála Notre Dame ešte kedysi, ale mohli by sme byť prakticky kdekoľvek. Tu na Meon by si zmysel. Představte si, ona má prostě oblečení, který se mění podle toho, jak se nastavuje. Představte si, že byste měli cosplay, který se nastaví jenom tím, že zmáčknete tlačítko. Normálně všichni cosplayeři by umřeli radostí. Cosplay šatně by byly prázdné a perverti by byly smutný. No ale to prakticky problém Psycho Passu, čo jsem hovoril o tom, že to je dystopia, je právě tento Sybil systém. Toto je systém, ak ste nevideli anime, ktorý priraďuje jednotlivý crime coefficient, meria mentálny stav každého jedného človeka. Technológia je proste po celom meste a každý človek, ako keď poznáte Watch Dogs, je skúmaný, presne sa mu nájde tá tvár a vyhodí sa mu ten jeho crime coefficient. To má svoje nedokonalosti, keďže je to veľmi ťažké merať, ešte aj v tom anime. Tam stačí jedine prilba na hlavu, alebo že to prakticky ten systém zle vyhodnotí v momentálnej chvíli, že sa to prakticky v človeku stále mení. A to ten systém, keďže je to technika, nevie rozpoznať. My žijeme vo svete Psycho Passu a väčšinou o tom nevieme. A je to v Číne. Je to v Číne, ktorá komunistická strana Čína v roku 2014, a to tam ani moc nevidno, ale vydala tzv. Social Credit System. A to je veľmi, veľmi podobné práve Sybil systému z Psycho Passu. Kto vie, že kto im dal ten nápad? Dúfam, že sa moc až tak neinšpirovali, ale toto tu už funguje v Číne a niečo také ako naboranie súkromia nie je vôbec nezvyčajné. Ľudia sú tam skúmaní na každom kroku, každému sa prakticky tou komunistickou stranou pridávajú a odpočítavajú body za to, ako sa správajú online, ako pracujú, koľko majú detí a tak ďalej a tak ďalej. Proste skúma sa každý a jeden detail ich života a následne sa k ním priraďujú body. A tu sa to rozdeľuje, ak ste na tom veľmi zle bodovo, tak vás môžu dokonca hodiť do väzenia, budete na blacklistoch, nepustia vás nikam, zostávate v Číne, situácia je veľmi, veľmi zlá. Ale ak ste poslušní, napríklad tu je ešte taký, ak ste neposlušní, ja to budem tak volať, že ak ste neposlušní, tak bol tu taký prípad, počul som o jednom chalanovi, ktorý čakal na ešpezetku pre auto.
ale keďže mal málo bodov, bol úplne až na konci. Čiže predpokladaný rok toho, že dostane tú ŠPZ-ku, bolo tuším 2048 a pýtal si auto teraz. Čiže môže si na ňoho ešte počkať. Ale ak ste poslušní, máte samozrejme výhody. Plusy tohto sveta, technológia. Minusy? Technológia. Samozrejme. No, PsychoPass, veľmi zložitý svet, v ktorom už prakticky žijeme. Má on niečo k PsychoPassu? Já si myslím, že akorát PsychoPass ukazuje, proč v takovém světě ještě nechceme žít. Jako bydlet v Číně, říct si, že se mi nelíbí ten systém a že chci pryč a Čína mě nepustí, to je děsivý. To nechci. Ale aj cesto tam žije 1,5 miliardy ľudí, ktorí sú práve v tom Sybil systéme, sleduje ich veľmi veľa kamier a sú prakticky otrokmi moderného systému. Čiže toto je svet, v ktorom žijeme, ale nechceme žiť. A ďalej by som prešiel na vás, pretože ja som dával anketu na internet a kde ste mi vy posielali vaše, kde by ste vy chceli žiť aj s nejakými dôvodmi a my by sme sa k tomu teraz aspoň tak trošku pozreli by sme sa na to a vyjadrili by sme sa k tomu. No samozrejme, Sao som už spomínal, ak by sme teda žili v tom reálnom svete s virtuálnou realitou, super. Nikto by tu síce nebol, teraz by sme ležali doma, ale v pohode. Re:Zero. Nechcem umrieť. Ďakujem. Valid point, ale keď umrieš, vrátiš sa. To nemáš istotu. Nikdy nemáš istotu. Hovorí sa, že nemáš istotu, ale skúsime to. No, dobře. Áno, toto je veľmi dobré. Toto bol dobrý argument. Toto sa mi veľmi páčilo. To bola hneď druhá odpoveď, čo som dostal. Ja vystrašený robím prednášku a zrazu príde mi toto a ja že ďakujem ti. Ak si niekde tam, tak príď za mnou, dám ti lizatko. Naruto. Samozrejme, tu nás dostávame zase k tej otázke, lebo všetci, čo mi písali, už sa považovali za bohov toho sveta. Už proste som v tom svete a zrazu mám všetky tie schopnosti, viem sa naučiť toto. Nepozerajú na tie negatíva. Veľa ľudí, asi 90% mi prišlo Shingeki no Kyojin, nie. No ale prečo nie Shingeki no Kyojin? Prečo nie? Prečo? Jeden dôvod, prečo? Proste, toto tu na nenájdeš v realite, hej? Pozor na to, pozor. Hunter x Hunter, no lebo to vyzerá zábavne a každý si tam vyberie svoje. Ty vieš o Hunter x Hunter veľmi veľa. Já bych měl strach, že mě sežere mravenec, jakože v Hunter x Hunterovi. Auč. Jo. Tam je reálný, že tě sežere naprosto cokoliv. Ne, děkuju. Naschledanou. Druhou věc, ale písal někdo, kdo pravděpodobně byl obečou anime Gay Frogs. To asi veľa z vás nepochopí, ale prakticky, že nemá svoje túžby a nemá dušu. Kdekoľvek by bol na očiach nejaký fanservis, bolo toho všade veľa. No určite nie je tu na AF-ku, to vám garantujem, že ten človek, čo to písal, nebude tu na AF-ku, ak teda to dole je, že ten svet, v ktorom by nechcel žiť. Čiže ten človek tu určite nie je. Naruto zase? Zase chalan by už bol shinobi? Proste hneď sa dostanem do toho sveta a neriešime tú otázku, že by som sa tam premenil ako v tom prvom anime, čo som spomínal. A Attack on Titan. Zase by ťa niekto zožral. No tak máš tam levýho, ten ťa ochráni. Tu nás sa zdržím komentára. A samozrejme hneď nechcel by žiť v Corpse Party, pretože by tam boli jatka. No tak, no jo, no to ako je mi ľúto, ale je to iba jedna škola, tak sa skús nejak sa tam nedostať. Proste človek ideál, toto isto písal môj brat, ja som si toho istý úplne. Ale nie, lebo je to po česky. Čiže reálny svet, áno. Tuna je práve tá celá zápletka. Ideálny svet. Ešte nie. Ideálny svet, ktorý to je tým pádom? Každý by si chcel vybrať nejaký ten fantasy svet.
Lenže my tie fantasy svety máme k dispozícii. Každý deň na svojich obrazovkách do nich. Všetci, my sme v nich vžití natoľko, že keď o niekoľko rokov bude perfektné VR, my sme v nich. To je už iba otázka času, keď my budeme žiť v tom našom reálnom, vysnenom svete. Potom tu máme ešte Overlord, samozrejme chalan je hneď OP, lebo proste gény, nie? Tatko je zazobaný a má gény. ReZero zase. Ako, ja by som to bral svojím spôsobom. Zomrieť a potom ísť ďalej. Už si niekdy umřel? Jakože ono to celkem bolí. Jako nemám osobní zkušenost, ale ty, co jsem slyšel. Víš čo, já jsem umrl včera, keď jsme pozerali Gay Frogs. Jo, tak viděl jsem tě tady na tom pódiu a měl si potom očivně trauma ještě tak 24 hodin potom. Hej, no, tomu se hovorí PTSD. Ak můžete, nepozerajte Gay Frogs. To je len moje odpovědče. Podívejte se na Sarah Zanmai alias Gay Frogs. Je to ne zážitek, to by jako napovídalo, že je to něco pozitivního. Je to zkušenost. Ne, je to jenom zkušenost. My PTSD is kicking in, momentálně zase už Pikachu musí hrát v hlavě, už tam tancuje ten Matt Damon. Nič, dobré. Ryan Reynolds. Toto nebylo? No game, no life. Už jsme si vysvětlili, prečo, ale Boku no Pico. Yes! Povedz. To je svet. Svet Boku no Pico. Ideál. Zase tu máme Shingeki no Kyojin. Chalan hore, alebo baba, to je jedno. Nevie, že v tom svete žije a pritom v ňom chce žiť. No, odcestuj do Japonska a máš tam uniformy a máš tam schoolgirls. Len väzenie je tiež iba miestnosť. Jojo. Proste Jojo. Tu na niec, akože ako pokračovať. Anyways, toto je môj posledný slide a ja by som možno ešte trošku pokecal s Meonom. Čo je pre teba taký ideálny svet? No ja som byl ten, kto tam napsal ten Sword Art Online, že ano, a ReZero, že ne. To som byl úplne první já. Takže... A jakože jednoduše z toho důvodu, že i když Sword Art Online je strašně nedomyšlený, tak ta technologie je hrozně cool. Jako všechno, co tam se tam děje, je hrozně cool. A to prostě jakože to chci vidět a to mě strašně zajímá. A keď by som ti povedal, že čo skoro už budeš mať ten svet k dispozícii, čo by si mi na to povedal? Hele, mne sa nechce čekat. I want cool shit now. Takže pôjdeš teraz do knihovny, ako to tu na tomu tak hovoríte, a budeš tam hľadať nejakú knižku, ktorá ťa zobere do Rising of the Shield Hero. Nechci, děkuju. Dobre, Rising of the Shield Hero, samozrejme ďalšie isekai, ktoré diskutabilne si môžete pozrieť, ale keď si vážite svojho mentálneho zdravia, asi nemusíte. Ja bych sa spíš Tigra zeptal na jednu vec. Kdyby si ty vybral nejaký ideálny svet, ktorý by to byl? No okrem toho No Game No Life, tak toto tu je veľmi komplikovaná otázka. Ja by som si vybral, ladies and gents, tento svet, pretože ste tu vy, pretože mám tu anime. Určite by som si vybral tento svet, pretože ste tu vy. Máme tu všetky tieto svety, ktoré sme spomínali, k dispozícii anytime, anywhere, go for it, anime. Proste filmy, anime, blablabla. Máme tu ideálny svet, len si ho musíme naučiť, musíme sa naučiť nejakým spôsobom si ho užívať. Čiže ideálny svet je práve ten, v ktorom tu nažijeme a naše vysnené ja bude to, čo bude zajtra určite. Každý na sebe makáme a ja by som tu tým pádom asi... Máš ešte nejakú niečo? Ale byl si krásne pozitívny nakonec. Ale ja ti to skazím, ešte mi povies, kam bys v žádným prípade nechtel. Kam by som v žiadnom prípade nechcel ísť? Do svetu Gay Frogs. To je takový trauma. To je trauma, to ma už neopustí. To je proste do smrti, na mojej smrteľnej posteli bude proste ten obraz tých kapa a ja budem iba... Dobře, tak dneska si pustíme druhý díl. Už žiaden druhý diel. Nejakú otázku ešte poslednú? Je okrem toho Sword Art Online. Části z pevní série, nebo až z filmu?
Bavili o Sword Art Online sme sa bavili iba o prvej sérii, o tom Aincarde. Len pre všetkých. Bavíme sa, co sa týče Sword Art Online, bavíme sa o první sérii, o dalších sériích. Upřímne, i ve filmu je hrozně pěkný to Alternate Reality. Třetí sérii jsem vůbec neviděl, takže vůbec nevím, jak to tam chodí. OK? Spíš asi první série. No, týmto by som to prakticky, neviem ani koľko je hodín, ja som to trošičku ukončil, viem, že máte ďalšie programy, určite si chcete nakúpiť ďalšie merch, tak ja som tu bol iba taký menší distraction, ale dúfam, že sa vám toto páčilo a určite ma stretnete aj zajtra, aj na budúce, takže ďakujem. A toto bol ešte Meon. Určite ho sledujte na Meon 1845 na YouTube. Veľmi dobrý kamarát.